mi ešte raz. No však Nigel, čo sa stalo? Tak z tej zimy sa mi vybil telefón a vôbec mi nezvonil budík. Však už nevadí, čo už. Vieš, aký bol tvoj otec naštvaný? Bil nás s mečmi. Každý má to. Čo hovoríš na moju výzdobu? Tvoja výzdoba? Tá bola teda naozaj výborná, musím uznať. Tie mačky v kombinácii s vianočnými svetielkami. Akože uznávam, že si fakt umelkyňa. Vieš, čo chlapi chcú. No a teda? Čo? No však bolo niečo, víno pomohlo? No, bolo. Hej, no vidíš, si sa bála. Zaspal skôr, ako k niečomu došlo. Čo? Fakt? Nesmejete, makajte! Dobre. Dobre, makáme.